Dámy a páni, ahojte, vítajte pri druhom Q&A. Máme tu 14 otázok, na ktoré som čakal mesiac. Dobre, necháme to tak. OK, je tu na tretí krát točené, takže poďme na to. Ahoj. Je m i 6 rokov u a s i veľmi pekný. 4 bodky. Natáča i dale i. Bodka a taký oný. Znak, ako, nebo sa chceli takéto symboly. Akú jedlo obľubuješ? Takže mám rád zdravé, nezdravé jedlá, slané, sladké, čiže šnice, alebo palacinky, McDonald's, alebo pizzu a tak. Uhu, jasné, prečo ne? Mám ti vraj napísať otázku, ale nezaslúžiš si ju, lebo si ma nezatakoval do žiadneho videa. Barča, to je moja kamarátka pre... Iba kamarátka, vyzvrhli si. Iba kamarátka. No, to nie je tak celkom pravda, pretože už som ťa zatagoval do vianočného tagu, ktorý si stále nevydal. Kde je? No, kde je? Nikde. Nikde nie. To je akože strašné. To sa nemusíme baviť. Nebudeš mať Lineage 2? Ak je to dačo ako LOLko, čiže dáke RPG alebo tak, nie, pretože nestiam ani to LOLko, čo mi zbytočne zavádza na ploche môjho počítača. Pretože ja to moc nehrávam, nemám čas na to, bohužiaľ. Kedy bude ďalší ask? Always shitty question. No, akurát sa točí. Napríklad, no, alebo ja neviem, jak sa mám ešte točiť tam, doľava. Môže byť? Pohoda? Dobre. Pokračuj ďalej štýlom, ako bol ask, bolo to asi na video. Ďakujem, budem pokračovať tým štýlom a rád by som robil častejšie tieto Q&A-ka, ale tu by ste sa museli troška polepšiť aj vy a častejšie mi písať otázky. Veľmi by mi to pomohlo. OK, pokračuj, a to som čítal. Bude silvestrovský špeciál Q&A? Nie, lebo už Silvester není. Iba Stallone v telke, akože Trevor tam pobehuje, akože... No, chápete, ne? Vrtulníky, zbranie, dievky, bum a tak. Dobre, to je jedno, to je vedľajšie, tam... tam tá druhá miestnosť, áno. Dovidenie. Opovedám. Ako oslavuješ Silvester? No, Stallone bol u nás... Ježiš, ako asi? Ne, však oslavoval som ho dobre, 20 minút sme búchali ohňostroj a potom sme normálne šli, zase sme sa vrátili donútra a sme si pripili, pokecali troška, čo to sa pojedlo a išli sme spať. Si najú... Nie. Pekne si zaožal? Nie. Ne, nebojte sa, nenašli ma zgrcaného. Fakt, ne, nepil som, čo troška som zdal. Takže, nie. Si najú youtuber, ďakujem. Dáš... My pusu? Nie, lebo som ťa nikdy v živote nevidel a môžeš byť hoci dodaký oný, pedáč. Takže nie. LOL! Prečo nie? Ahoj, máš super videjka, len tak ďalej. Bude viacej vlogovať tagov, skúsiš niekedy niečo vlastné? Takže, na toto mám veľmi jednoduchú odpoveď. Ďakujem za tú prvú vetu, veľmi si to vážim. Bude viacej vlogov, áno, lenže... Treba témy. Témy by sa ako tak aj našli, ja som chcel spraviť ináč vlog taký, že... Jak všetci to riešili, tú kauzu TV Twix. Že proste, jak to spravili a tak, lenže vlastne by som to riešila ja, takže nemuselo by sa vám to páčiť. Tagy, čo sa týka tagov, rád by som robil tagy, lenže dlho ma nikto neoznačil. Naposledy ma otagoval kamarát a to bolo na Vianoce, veď Vianoce tak. Takže nie, tagy zatiaľ sa takto nechystajú, jeden ma napadá.
Teoreticky by bol aj môj vlastný, pretože ja som ho nikdy na YouTube nenašiel. Vážne, ja som to nikdy nenašiel. Ak by ste to vy potom našli, tak sa ospravedlňujem, ale ja som to nikdy nenašiel. A volal by sa to PlayStation tak a vlastne to, no však o čom by to bolo, už z názvu vám to vyplýva, o čom by to bolo. No a vlastne, ak to nikto nerobil a takto by to našiel, tak nech sa otaguje sám, keď tak by iba povedal, odkiaľ to má, ale to by nemusel, lebo ja nikoho iného, kto má PlayStation a natáča akože Slováka, alebo tak nepoznám. Ja poznám iba kamarátov, čo ich majú a to oni netočia videa, takže asi tak. A keby som bol na takej aspoň 100 000 odberateľov, keby som mal a poznal by som sa osobne s Gogom, jeho by som zatagoval, ale keďže on spomínal, že má PlayStation. Teraz dostal 4 a Anniversary Edition, tý koľko sa mu tak závidím, tý voluje akože je to krásny stroj, pekne vypadá tá nová, teraz len mi nepíše, že bože závidíš mu, určite mu praješ, nech ho dáš čo závidím, keď áno, to bude zábavné, na tak padne. Nie, prečo, ja mu to prajem, veď nech ju má. Ja som sa zapojil už do 2 súťaží o ňu, jednu som nevyhral, no ako každú súťaž, jej! A potom, tak, potom tá druhá sa ešte nebola vyhlásená, takže. Takže ja mu to prajem, nech ju má, nech ju, hlavne nech si ju nepokazí. A to asi nie. Dobre ľudia, to by bolo všetko a ešte som chcel povedať, že zajtra, teda ale aj každý útorok bude vychádzať nová séria a to PlayStation útorok. Lebo to bude také, že ja si stiahnem vždy demo nejakej hry, keď tak novšej alebo staršej, ktorá je pre PlayStation. Keď tak aj taká exkluzivitka a vždy ho natočím a tá, ktorá bude mať najviac lajkov, to video, tak tú hru si zoženiem a budeme natáčať. Lenže vy mi musíte potom aj písať do komentárov, že áno, chcem tú hru, alebo že chcem vidieť tú hru od teba sériu, dajme tomu. Lebo keď dáte iba like, je to pekné, áno, lenže môže sa stať to, že pri niektorých videách už to sa stalo, že proste vy ste to iba lajkovali. Nedali ste tam, že áno, je to parádne video, jak u daktorých. Veľmi by ma to potešilo, keby ste mi písali aj tie komentáre, že či už, že čo by som zlepšil, čo by som mal zlepšiť. Ale aj, že či sa vám to videko hľúbilo, že pekné video, áno, a tak, že dal som like. Ja si na to nepotrpím, ale veľmi by ma to potešilo a opäť by som vedel, že tú hru danú alebo danú sériu treba natáčať, že aby ste sa pobavili. Takže toľko k tomu. No a už mám na 4 útorky pripravené hry, ale posťahujem ešte ďalšie. Dúfam, že sa vám budú ľúbiť a uvidíme, čo z toho vznikne. Dobre, ja sa s vami ľúčim, ak sa vám páčilo, dajte tam like a ak nie, napíšte mi do komentáru, prečo sa vám to neľúbilo a čo by som mal zlepšiť. Mobil odložím. Majte sa krásne, užívajte si života, prajem vám krásny, šťastný nový rok 2015, nech je úspešnejší než ten minulý. Ahojte a uvidíme sa na budúce.